som zvedavý na Lexusa, lebo auto s takouto výbavou, ktoré sem krásne a luxusne dovezie celú rodinku, keď pôjde okolo vás, skúste si všimnúť, aké má veľké kotúče, nie sú tam hračkárske brzdy naložené. Pekne to zaplní celé koliesko a radosť pozerať. A biele gumky sú už nabežené, alebo nabežené troška čierne. Ale zaujímavý efekt. Á, jasné, zabudli sme na 5 liter. Na našom Mustanga s motorom V8. Takže momentálne sa pomaly a neisto chystá na štart Lexus z Veľkého Krtíša, alebo respektíve z okolia. Každopádne aj tento jazdec je tu s Toyota týmom Slovakia, nadšencov značiek Toyota a Lexus. Troška väčšia cenová kategória, ale určite kvalitné autíčka. Ešte lepšie, keď sa do neho dostane taký medzikus, ako je tento pán. Kachle máš tam, 1, 2, 3. Výborne. Si ho ľubí za jamku našu podarenú. Pekná jazda.